Veronika a Matúš. Vážte si jeden druhého a celý váš spoločný život. Nezabúdajte ani na svojich rodičov, ktorí vás s láskou vychovávali. Nech vás Pán Boh ochraňuje na každom kroku, obdarí vás láskou, zdravím a Božími milosťami. Milá Katarína, drahý Matúš, dnes prežívate a zdá najkrajší deň vášho života. Chceme vám vyprosiť pri tejto sviatosti manželstva, teda aby ste boli v živote šťastní. Ja, Matúš, beriem si teba, Katarína, za manželku. Ja, Katarína, beriem si teba, Matúš, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou. A že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.